Celoslovenská olympijská štafeta s olympijským ohňom, ktorá odštartovala svoju cestu 1. apríla v Bratislave, zavítala 8. júna aj do Trenčianskych Teplíc, do areálu základnej školy Andreja Bagara. Bolo vidno, že naša základná škola žije olympiádou, ktorá sa začína v Londýne už 27. júla. Všetci žiaci školy i predškoláci z materskej školy si v pozore nastúpení vypočuli olympijskú hymnu, po ktorej nasledovalo privítanie hostí. Milí športoví priatelia, vzácni hostia, dovoľte mi, aby som na pôde našej školy srdečne privítala našich vzácnych hostí tento slávnostný deň. Srdečne vítam medzi nami Hanzela Romana, člena Slovenského olympijského výboru, Františka Koronciho za Trenčiansky samosprávny kraj, pána Hiriaka, predsedu olympijského klubu v Trenčíne. Ďalej vítam medzi nami Ľubomíra Vaceka, veliteľa Dukly v Trenčíne, ktorý je dlhodobý pracovník v športe. A teraz vítam človeka, ktorý je vám všetkým známy, účastníka olympijských hier v roku 1998 v Nagane, pána Igora Murína. A na záver vítam primátora nášho mesta, pána Štefana Škultétyho, ktorého zároveň prosím o slávnostný príhovor. Všetkým účastníkom tohto podujatia sa prihovoril aj primátor nášho mesta Štefan Škultéty a zástupca Slovenského olympijského výboru Roman Hanzel. Vážené dámy, vážení páni, zástupcovia olympijského výboru, milí olympionici, milé deti, vážení pedagógovia, dovoľte, aby som vás aj ja takto pozdravil pri príležitosti olympijskej štafety, ktorá sa koná vlastne v rámci toho, že sa organizujú olympijské hry, letné olympijské hry v Londýne. A som veľmi rád, že Trenčianske Teplice sú tiež takouto zastávkou tejto olympijskej štafety a verím, že budú aj povzbudením pre mnohých z vás, aby ste možno nasledovali príklad nášho rodáka Igora Murína, ktorý sa zúčastnil olympijských hier, síce zimných, ale zúčastnil sa a verím, že medzi vami je ďalší jeho následovník a niekedy budeme vítať niekoho z vás takto a privítať a konštatovať, že ste boli ďalším účastníkom olympijských hier. A tým ostatným, ktorým sa to možno nepodarí, chcem vám zaželať, aby šírili tie myšlienky olympiády čo najviac, jednoducho aby športovali, aby rozvíjali priateľstva nielen na úrovni tried, ale aj medzinárodne, tak aby sa šírili tie ideály olympiády. Takže verím, že Trenčianske Teplice budú úspešnou zástavkou olympijskej štafety a jednoducho budeme spomínať na tento deň veľmi dobre a všetci, keď sa už nedostanete priamo do Londýna pri televíznych obrazovkách, budete sledovať letné olympijské hry. Takže buďte vítaní a tešme sa na olympiádu v Londýne. Vážený pán primátor, milí hostia, vážení pedagógovia, milí žiaci. Dovoľte aj mne, aby som v mene Slovenského olympijského výboru a v mene Združenia olympijských klubov veľmi pekne poďakoval za privítanie. Sme veľmi radi, že posolstvo hrám 30. olympiády Londýn 2012 zavítala aj k vám. Možno už niektorí viete, my putujeme po Slovensku od 1. apríla s olympijskou pochodňou, s olympijským ohňom, kde v rôznych mestách, obciach, regiónoch Slovenska šírime olympijské myšlienky a ideály. Takto je aj tu, nakoľko 18. zastávka etapová je v Trenčine a jeho okolí, takže sme radi, že olympijské myšlienky a ideály sa šíria aj tu. Primátor mesta Štefan Škultéty potom pripol stuhu za naše mesto na olympijskú pochodeň, ktorú mu podal najlepší športovec našej školy Adam Ďurec a následne zapálil olympijský oheň v areáli školy. A keďže naša škola sa zapojila do projektu Žijeme olympiádou, tak štvrtáci slávnostne zložili olympijský sľub. Dnes veru nie je deň šedný. Z Olympu Zeus, moje nohy veď mi. Nech ukážem, čo viem, víťazom stať sa chcem. Prometeus zaslal oheň k nám, aby každý človek športoval. Že to zdravé je, všetci dobre vieme. Že súťažiť budeme fair play, sľubujeme!
Pri príležitosti blížiacej sa olympiády pripravila škola viacero podujatí, medzi inými aj výtvarnú súťaž, do ktorej sa zapojili aj škôlkari. Tretie miesto v tejto súťaži obsadili deviatáci, na druhom mieste skončili šiestáci, a prvé miesto si svojimi výtvarnými dielami zabezpečili dievčatá z 9. ročníka. S ocenením sa nezabudlo ani na škôlkárov, ktorí svojimi kresbami tiež podporili túto súťaž. Čo organizuje naša škola pri príležitosti olympijských hier? Pri príležitosti olympijských hier sme sa zapojili do projektu z príležitosti 30. letných olympijských hier, ktoré sa konajú v Londýne. Pripravili sme pre deti množstvo aktivít, lebo nám ide o to, aby skutočne každé dieťa športovalo, aby si každé dieťa nejakúto aktivitu našlo. Máme za sebou už medzitriedne súťaže vo volejbale, vo vybíjanej, prehadzovanej, vo futbale, ďalej v plávaní, boli to preteky jednotlivcov v plávaní, ale aj plavecká štafeta Mokrý kilometer. Žiaci 5. ročníka zorganizovali spolu so svojimi rodičmi Deň zdravého životného štýlu, ktorý bol plný súťaží aj zdravej stravy. Mali sme okrem toho aj vedomostnú súťaž o olympijských hrách a výtvarnú súťaž. Dostali sme od nadácie Západoslovenskej energetiky 1,000 eur, ktoré sme využili na nákup telovýchovného zariadenia, telovýchovných pomôcok. Kedy to vrcholí, táto vaša aktivita? Táto naša aktivita vrcholí posledný týždeň, kedy sme v škole 26.6., kde organizujeme ešte festival detí a mládeže so všetkým slávnostným ceremoniálom, ako je na olympijských hrách, do ktorého sa zapoja všetci žiaci. Čo očakávate od tohoto celého projektu? No, my očakávame to, že deti si obľúbia šport a že skutočne budú radi športovať, pretože chceme, aby vlastne emocionálne ich sme podchytili a kto prežije krásne emócie pri športe, tak určite sa k športu bude rád vracať. Kto je organizátorom celej tejto štafety a čo je jej cieľom? Hlavným organizátorom tejto štafety celoslovenský Slovenský olympijský výbor a jeho predĺžené ruky sú olympijské kluby. Takže máme ich na Slovensku 20 a chodíme po Slovensku od 1. apríla do 23. júna. Aké mestá sa zapojili? Koľko miest? Koľko kilometrov prejdú? Doteraz už sme prešli viac než 2 mesiace po celom území Slovenska. Prešli sme viac než 7,000 kilometrov a do konca štafety nám ostáva zhruba ešte 1,000 kilometrov. Zapájajú sa väčšinou mesta krajské, ale aj okolité a doteraz sa zapojilo viac než 400 miest obcí. Kde je cieľ tejto štafety a kedy? Tento cieľ, ako aj začiatok, je v Bratislave 23. júna na Medzinárodný olympijský deň. A odtiaľ vlastne putuje olympijský oheň aj so všetkými tými stužkami, ktorých máme z rôznych regiónov Slovenska do Slovenského olympijského domu do Londýna. A čo týmto vlastne chcete spropagovať, docieliť? Čo je hlavnou myšlienkou celej štafety? Hlavný význam má 3 úlohy. Ten prvý je propagácia a podpora slovenských športovcov, ktorí idú na olympiádu do Londýna. Druhá je pripomenutie si vzniku Slovenského olympijského výboru. A tá tretia, tá najdôležitejšia, ako som už povedal, je šport. Aby mládež, staršia generácia, dospelí vnímali ho ako dôležitý spoločenský fenomén. Igor, ty si náš olympionik. Ako ty vlastne vnímaš olympiádu? Tak samozrejme je to určite ten najkrajší pocit sa dostať na olympiádu. Ale teraz je to momentálne v tom štádiu hlavne podporiť mladé generácie, aby vieme, aká je situácia, aká je doba, aby začali športovať a tiež sa rozvíjali talenty a
niekto možno aj z Trenčianskej Teplice znovu na tú olympiádu dostane. Pamätáš si ešte na to Nagano? Samozrejme pamätám, aj keď zmiešané pocity, olympiáda krásna vec, ale úspech sme tam neurobili, ale to hovorím, olympiáda je aj o niečom inom, je to kultúrny zážitok a je tam predsa to heslo Pierra Coubertina, nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa.